Tak ahoj, já vás zdravím pri novom videu z hry Dungeon Defenders. Je to druhý diel a v tomto dieli sa vydáme teda na ďalšiu mapu. Tak, takže ďalšia mapa sa volá Alchemical Laboratory a pustíme sa do toho. Takže vyhľadávam ju už ľudí a pripojilo ma už do pravdepodobne začatej hry. Nakoľko teda idem hrať túto mapu prvýkrát, tak mám stiahnutých iba pár percent. A ešte som zabudol dodať, že v minulom dieli teda som zabudol dodať, že hra bola pre mňa kúpená hráčom BratDog, ktorý má taký väčší obchod so Steam hrami, respektíve so Steam giftami za Team Fortress 2 alebo CSGO kľúče. Takže máme to načítané a môžeme sa pustiť do hry. Len, teda, respektíve je to stiahnuté, ale musíme počkať takto, než sa nám to načíta celé. No, pravdepodobne už to bude. Jasné. Tak, čaká sa tým pádom na hráčov, takže nakoniec sme sami, čo je celkom škoda. A táto mapa by mala byť posledná v tej prvej kategórii, čiže by mala mať bossa ako v Dungeon Defenders jednotke. Tak, a začíname Alchemical Laboratory. Takže musíme si kryť tento Eternia kryštál, ktorý tu je. Teda ten kryštál sa presne volá Eternia kryštál. Áno. A ja si hneď zoberiem teda túto. Poď. A bude sranda to defendovať hneď takto na prvý pokus. Keďže tu má vyjsť jeden ogre, takže zoberiem si aj tú manu. A hodil by som sa najradšej takto. Takto jednu harpunu. Inak zabudol som pripomenúť, že mám nového peta. Už nemám toho Pirasta F2, to bolo také na začiatok, nejaká slabota proste. Ale aspoň niečo. Tento mi pridáva už aj nejaké štatistiky mimo damage'u, tak je to proste lepšie. Dobre, takže máme tu ešte ďalšie tieto no, čestky. Musel ospravedlňujem. Niekto. Tak, dobre. Snad to nebolo veľmi počuť. Keďže som si bohužiaľ zabudol vypnúť zvuky na mobile. No. Máme skoro plnú manu, tak ja by som mohol spraviť to, že by som spawnul asi jedno sem. Tak. A ďalšiu sem by som mohol dať. Paráda. Takže to bude všetko asi, tak ja sa dám ready a uvidíme. No, zatiaľ je tam 27 enemies, 26, to je pohoda. To je super. Dostávajú zabrať, to je dobré. Wow. Pekne, tam je hore jeden ork. A 5 enemies nám zostáva, 4 dokonca, to je tela, to je super. Ja si zoberiem túto manu, ktorá tu zostala. A na mojom leveli už môžem teda upgradovať, jak som si všimol, na level 3. Ne, nemôžem. Dokiaľ. Level 300 je 400 many. Nevadí. Wow, tak toto padlo veľmi rýchlo. Musím uznať. Takže v tom prípade ja vybuildujem ďalšie tieto harpuny. A jednu dáme sem. Ďalšiu dáme sem. Fú.
Jo, preskočil som to, paráda. Dobre, takže ďalšie by som dal jednoznačne sem. Takto. Aby sa nedostali tak ľahko. A ďalšiu by som dal, keby som mal na ďalšiu vôbec aj manu. Do keľu. Aha, ja som nedával nulu, tak nič. Vlastne ja manu mám, dobre. Nevadí. Nevadí, tuto táto to vykryje, to je v pohode. Ale upgradeoval by som ju. Takže tuto jednu upgradeujem na level 1. Tuto si zoberiem ďalšiu manu. A ešte túto jednu defensku si upgradeujem. Nakoľko už ju mám upgradenutú, tak ešte aj túto upgradenem. A môžem upgradenúť aj tu oproti. A budú padať jak čaj v podstate. No, bude to ľahké. Len musím vyskočiť tak, aby som si zobral ten item. Nejaký klot som dostal. No. Aspoň niečo. Takže ja dám gečko a sme ready. Tak, paráda. Takže vstúpili sme do combat phase-u a čakám, kým vyjdú enemies, ako už vychádzajú z tejto časti, aj z tejto a tam vzadu tiež tieto dve brány, ako sú. Takže títo dva enemies spadnú veľmi rýchlo. Wow, tie defensky dávajú skoro 1000 damage, že to je pokrok. A tuto už obidva padli. Takže paráda. Tuto sa ani nedostávajú zo spawnu, čo je úžasné. Enemies nám zostávajú iba 27, čiže táto vlna je veľmi, veľmi rýchla. Už budeme iba upgradeovať v podstate. A ešte z tejto strany by som vlastne mohol poupgradeovať po tejto vlne. Vlastne túto harpúnu, ako tu je. Tak. Lebo dostávajú sa sem bohužiaľ títo orkovia, čo je zlé. A tak. Takže ja si dám upgrade. Tak, hneď zoberieme manu. A paráda. Máme už aj upgrade a ešte čo zostáva? Nie. Nie. Si robia srandu. Majú istý, čo tam v minulom dieli v podstate behali. Dalo by sa povedať. S tým, že by mi zničili defensky, keď budú behať. A tak, takže tuto je červený item, toto je tiež červený item, o to sa nestaram. Dobre, takže toto je červené, červené, červené. Nič moc teda, čakal som, že dostanem z tohoto lepší equip. A môžem to teda upgradeovať si myslím. Na level 2. Nech to nepadne tak rýchlo. Rýchlosť, to je červené, zostavím. Jasné. Fatal error sa pripojil. Tak ja si aspoň uchmatnem jednu čestku. No, ďalší človek sa pripojil, super. Takže už sme tu traja, 47, jaj, no, dobré. Ja som ready teda. Neviem, jak ostatní, dúfam, že som toto upgradeol. Jasné, je to upgradenuté. A čakáme na posledného, kým dá ready. A je to, takže vstúpili sme do ďalšieho combat pace z vlny, teda do vlny 5 zo 7 a enemies je tu už 202. Ako vidíte, tak padajú fakt ohromnou rýchlosťou. Už je tu iba 180. Ledva sa dostávajú tým pádom zo spawnu, dalo by sa povedať. Wow, títo padajú na jednu ranu, čo je super. Inak tieto zelené kúsky many, tie sú vlastne niečo ako keby vyššia hodnota many, napríklad ja neviem, modrá je 10 many a zelená je 100 many proste. To uvádzam ako príklad s tým pádom. A to je taká nastakovaná mana v podstate, no. Takže my práve killíme vlnu číslo 5 a tu je ten hráč,
ty briďo, ten má čo za kompaniona? Nějaký vrtulník. No. Fíha, ale padá to rýchlo. Já ještě tuto zaklím týchto pár, čo tu je. A momentálně jsme stále level 14 a chýba mi něco okolo. Okolo 3000 expo a připojil se k nám další člověk. Čtvrtý. Již ne, zhebni, zhebni. Wow, teraz to vážně silno laglo. Čo už. A... Wave complete. Dobrá. Dali jsme to úplně úžasně. Já ještě upgradím tyto horné tie veže. Na level 2. Ale kde jsou tu truhly? Nějaká blízko není. Tu je, tu je, tu je, tu je. A to je horší item, že? No jasné. Dobré, další ještě samonují věci. O, toto je zelené. Čo to je? Wow. Od 16. O, tak to si dáme story na item box. Ak dám level up, tak jednoznačně... Jednoznačně to použijem, no. Takže toto je upgrade na level 3, tak to už je nič, takže to můžeme aspoň opravit. To je opravené, tuto můžem čo spravit. Upgrade na level 4, ty brio, tak to už je jiná sila. Čo můžem tuto spravit? Upgrade na level 2. Keby mi nezebral tu manu, žebrak. Nevadí. Aha, on si tu samonuje ty aury. Dobré, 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 dobré. Čo je toto? Červené, nič, bohužel. A ten fialový item vynikající. Dobré. 6 many mi chýba, nevadí, tak aspoň zoberem tie mince a dáme gečko. A jsme ready. Wow, tento tu postavil riadne, nějaké aury a podobně. Čo jsem postavil? Ensnare aura, to by mal zpomalovat, nemi myslím. Nie? Ale áno. Prostě zoslabit nemi by to malo, no. Dobrá. Ty brďo, takže títo už tu dávajú vyše 1200 damage tejto defensky, čiže super. Ešte musím zakliť týchto s tou bombou na chrbte, lebo ty by mi mohli vážne poničiť defensky, čo jednoznačne je zlé. Škoda, že toto je červený item, takže z toho nič nebude. A toto je nejaký trinket. Alt. Jasné, Alt a jedna. Wow, tak to ano. Vyskúšame využít aj ten druhý trinket, sílu druhého trinketu. Aha, to je Taunt. A toto mám nějakou regeneráciu HP. Wow, ale dával som aj nejaký rýchly damage s tým, ale potom ma začalo odhadzovať, čiže zle. Dobre. Prosím, nějaký zelený item. Zelený item, prosím, prosím, prosím. Čo je toto? Requires hero class, tak to není na mě, to je škoda. Ojojoj, final wave, tak. Boss wave, hovoril jsem to. Ty kokos, tak to bude riadna sila. Takže upgradeujeme všetko, čo se dá, takže... To znamená, že šestka... Wow, tak tu nemůžeme ještě, nemám na to manu, bohužel. Toto nemůžeme upgradeovat na level 4, čiže škoda. To aspoň, že tento to opravil. A já si myslím, že já jsem ready, určitě. Len pozrieme se ještě, či netreba tyto bočné upgradeovat. Podle všetkého 430 enemy má prísť. Čakal by som radši, kebyže ich 420. Dobre, ne, just kidding, prostě hráme. Já už jsem ready, čekáme ještě 30 sekund a hráme. Takže vstupili jsme do posledného combat faceu a čekám teda, kým vyjdu enemies. A vyskúšam ten spell toho kompaniona, čo robí XCOM.
Wow, tak to bol krásny damage. On im zadiel niekoľkokrát za 230 damage, čiže... Vyskúšam si ich tauntnúť. Tak nič, nevyšlo. Dobre, 320 enemies už iba. A potom po týchto nepriateľoch by mal prísť boss, predpokladám. Ktorý by mal mať dosť veľa HP. Myslím, že aspoň 200 000 určite bude mať. A fúha, yes, máme level up. Parádička. Teraz ešte jeden level up a budeme môcť mať fialový weapon, ktorý mi dropol. Tak... Poďme, ja to dám, ja si verím, že to dám, ale mohol by som toto aspoň upgrade, no nech miniem tú manu. Nie, to je upgrade, ja chcem to repairnúť vlastne. A ten repair ide sakra pomaly, lebo títo orkovia sú takí drzí, že to není až možné. A tu ich je ešte ďalšia kopa. Tak ja ich musím... Ou. Fú, ja už je mi zničil tú defensku, som sa zlakol, našťastie sa ani nedotkol. To je super. A ja si vyskočím vyššie. No poď. Yes. A prichádza boss. Predpokladám, že príde z tejto prvej brány a... Čakáme na neho 15 sekúnd, takže... 14, 13, dobre, nechce sa mi odpočítavať, takže zatiaľ... Ja stipiam, že má tak 250 000 HP, takže... Tak nejako. Ale máme tu aj vyššie levely, takže možno viacej. Tak, posledné 3 sekundy a bude to. A prichádza boss. Ohohoho. Tak dokonca vyletelo niekiaľ z mapy, neviem. Demon Lord sa volá tento boss. No. Uvidíme. Čo dokáže. A koľko má HP? 234 tisíc. No, nejako som to tušil. Tak ideme killiť. Ja na neho použijem svoj spell X. Dúfam, že neschytáme. Ojoj, need to cooldown. Takže nemáme ešte poison spray. A sakra. Tu je oheň, takže do neho by som nemal stúpať. No. Teraz nejaké blesky tu vydáva. Už má iba polovicu svojho healthu. Veľmi rýchlo to padá. Ja na ňu zatiaľ použijem tento Demon Spray. Teda Poison Spray. Ten boss sa volá Demon. Už sa mi to pletie. Takže ja zatiaľ využijem všetky spely, ktoré treba. Takže to je dvojka. Nie. Áno. Je to dvojka. Boss defeated. Takže dostali sme dva nové itemy za to. A... Je tu cinematic z toho. Ty brďo, to je pripomína Castle Crashers, normálne napravo ten Squire. Neviem prečo. Tak, máme dokončenú takú prvú kapitolu vlastne a... Major Mig asi neskipuje cinematic, aj... Aha, Escape ho skipuje. Tak, parádička, takže dali sme to a máme tu level up available, takže ja si to dám všetko zatiaľ do defense speedu. Máme level victory, tak... Už iba kúsok chýba na to, aby som dostal ďalší level. A máme ďalšiu pasu, ktorá je teda použiteľná. A stojí asi najviac many, nejakých 100 tam bolo a... To je dosť. Takže my sa práve vraciame do taverny. Ktorý sa na to načítava a... Malo by to o chvíľočku byť načítané, ako som povedal, už to načítané je. Tak, vrátili sme sa do taverny a ja sa vrátim hneď k... Wow. K tomuto. Defender's Forge, ktorá je v taverne v kuse. Keďže v taverne nie sú vlastne žiadne vlny a podobne. A... Fúha. Toto je čo? To je od... To je Monk Weapon, ja nejsem Monk. Toto tiež nič. Takže nahradíme si amulety. Nech máme 4 a...
Všetko je vlastne horšie, než mám. Hľadám práve to, čo mi malo dropnúť. To je z Demon Lorda. Wow, Portal Gun. Škoda, že není na mňa, ale vyzerá to dobré. Ďalej Steam Gun, to nič. Haha, Companion Cube. Čo tu ešte nenájdem? No, nevadí, bohužiaľ. Je to blbé, no, není tu nič lepšie na mňa, keďže máme všetky itemy modré, ktoré nám podropovali a tak. Takže ja sa s vami v tomto dieli teda lúčim a teším sa na ďalší diel, ktorý by mal byť ešte lepší a mal by byť v ňom vlastne ďalší nejaký level a to si hneď pozrieme aký a to by mal byť Servant's Quarters. Tak, ja sa teda teším na ďalšie video a nezabudnite nechať odber.